No, dobre. A čo si myslíš ty? Čo? Jaj? No tak ja, keď mám byť tak nejak úprimný, tak... Fúha, no... Ja tam nevidím nič. No tak určite tam dačo je, hej, ale... Ja nič nevidím, ja som asi slepý. Ani tú bodku? Jakú? No tak vidíš, túto bodku, pozri jakú sa. Jakú bodku? Lindička! Lindička, Linda, prepáč, že som neprišiel na to otvorené. Nevadí, otvorili sme to bez teba. A čo, si bola sama? Nie. Nie? A s kým? S mojim novým frajerom. Jak s novým frajerom? Však ja som tvoj nový frajer. To teda nie si. Jojo? Najlepší frajer, ani sme to nemuseli hrať. Ale veď sľúbila si mi, že predsa my dvojo budeme spolu chodiť, ne? A ty si mi sľúbil, že mi prídeš pomôcť a nechal si ma v štychu. Trni si. Takže si tak, kamarát. Pokašľal si to, Serge, sorry. A Linduška si medzi tým vybrala mňa? Budeš sa s tým musieť zmieriť. Ty hajzel, jeden krpatý pojď raz a skúšaj. Ja som ho frajera, ty nie si normálny. Musíte to rozprávať, poď. Viktor, otáhneš mi ruku. No, nechaj ma. Ale znáš čo? Dobre, že si ma tam oťahla, bo ja by som ho načisto roztrhal v zuboch, jak hada. Ale prečo, povedz mi, prosím ťa, ja tomu vôbec nerozumiem. A ty si šlepa? Nevidela si, že mi prebral frajírku? Toto sa robí, ty podrazak jeden. To ti je za takouto ľúto? Fakt? Sergej, ty by si mohol mať o mnoho lepšie dievča ako takúto vulgárnu hlupaňu. Ale ja? Však ja som nikdy nemal, nemám ani nebudem mať lepšiu. Keby si bol sám sebou, tak by si mal. A čo vlastne odo mne chceš? Však ja už ani neviem byť vecej sám sebou, jak som. A furt vtedy, keď sa snažím byť vecej sám sebou, tak sa to obráti proti mne. Vieš čo, myslím si, že by si sa mal prestať strápňovať. Áno. A vykašľať sa na ňu. Možno budeš prekvapený, čo sa potom udeje. Dobre. Takže ja som trápny, hej, Viktor? Ale ja ti niečo poviem. Ja som chcel byť s tebou, vieš? Myslel som to úprimne, vieš? Ale ty si sa vykašľala na mňa, vieš? Tak sa tu teraz nespráva jak moja žena a daj mi pokoj. Ja som taký glúpak, glúpak.